Detox na Európe 2. Počuj Dominika, už som vážne nahnevaný. Máme piatok, máme zase hostia, ale toto som naozaj nečakal. My sa dohodneme na niečom a tuto si ľudia sa tvária ako v holubníku. No, aby ste vedeli, o čo ide, my sme si k nám do Detoxu pozvali Romana Farkaša, čo je teda predseda klubu Nespravodlivo plešatých. A pozrite sa, čo prišlo. Čaute, čaute. No tak my máme pre vás jeden odkaz, milí hostia, ktorí prídete na budúce. Neklamať, neklamať a neklamať! Pretože toto je Detox na Európe 2. Dobre, koniec, Romčo, môžeš ísť. Čaute. Ja ostanem, vlasy odchádzajú.